ste teraz kritizovali staré politické strany, že sú nekalo financované. Aj pani Sáľová na začiatku povedala, že budete hovoriť o financovaní, ale o svojej kampani ste nepovedali nič. Čiže moja otázka znie, že odkiaľ má 99%, ktorú sponzoruje, koľko doposiaľ stála vaša kampaň? Doteraz občianska iniciatíva 99% a informačná kampaň stála 1,4 milióna eur približne, s tým, že oficiálna kampaň politického hnutia 99% občianskych hlas očakáva, že neprekročí zhruba 500 000 eur do dňa volieb. Vám neprekáža, akým spôsobom 99% financuje kampaň, že vlastne všetky prostriedky tečú cez občianske združenia, nie cez politickú stranu, kde je zo zákona povinnosť zverejňovať darcov? Ja myslím, že toto bolo komunikované už niekoľkokrát. Váš názor nebol komunikovaný? Nebudem viacej vyjadrovať. Ja s touto formou som v pohode, takto v pohode, v poriadku, alebo neviem, jak to mám vyjadriť. Nejde podľa vás o obchádzanie zákona a využívanie vier? Nie. Zverejníte kompletný zoznam vašich podporovateľov, kto koľko dal peniazy, koľko ste vy osobne? Určite zverejníme po voľbách všetkých, ktorí nám dajú súhlas na zverejnenie svojho príspevku. Budeme takisto reportovať v zmysle zákona presne tak, ako zákon vyžaduje. A čo sa týka podporovania informačnej kampane tiež, pravdepodobne to rozdelíme na dve časti. To znamená, že každý, kto prispel nad nejakú sumu, napríklad 5 000 eur, tak ho požiadame, aby svoje meno mohlo byť na tom zozname. A pokiaľ tá suma presiahne ešte výraznejšie číslo, neviem, 30 alebo 50 000, tak to bude povinnosť a je to povinnosť toho, čiže toho prispievateľa. Z tých informácií, ktoré máme, koľko vynakladajú niektoré štandardné politické strany, to znamená parlamentné na antikampaň, a sa tieto čísla niekedy ťažko dajú odhadnúť. Vieme, že to číslo je značné. Ste hovorili, že ich kampaň odhadujete na 15 miliónov eur, vašu na 1,9, nie je tam zjavný nepomer? Nie. Prečo? Lebo nie, lebo naše odhady hovoria, že toľko sa minie. Ja by som sa chcela spýtať, lebo hovoríte o tej transparentnosti, že prečo nezverejníte teraz to, čo ste povedali, tento dal toľko, tento a tento toľko, že keď teda je to transparentné, tak či by ste nepovedali už teraz presne, že prečo sa odrážate od zákona, že potom až po voľbe. Zároveň by som sa chcela spýtať, či v tej kampani sú zahrnuté aj šoty, ktoré sú pod hlavičkou občianskeho združenia. Zverejnili by sme to. Nie, že by to utišilo záujem novinárov, ale bola by to váš ďalšia možnosť a ďalšiu diskreditáciu. A týchto osôb, ktorí to financujú, respektíve sa dožadujú takýmto spôsobom zmeny. Vy už teda nemáte s tým problém povedať, že ste sponzorom 99%. Koľko teraz ste do kampane už dali a koľko plánujete ešte dať do volieb? Ja plánujem dať do volieb toľko, koľko si môžem dovoliť. Ja osobne, tak ako sme sa dohodli so svojimi kolegami, nebudeme uverejňovať konkrétne výšky pred voľbami, pretože moji kolegovia alebo kamaráti, ktorí finančne podporujú 99%, tak tiež nepovažujú za korektné, aby v tomto momente ich okolie každý presne koľko, kde, kto, čiže my sme sa dohodli, že budeme komunikovať tieto čísla v celosti, to sme aj robili.